Tento program a športové prenosy vám prináša TV Tip Sport. www.tipsport.sk. Kto sleduje portál Islabs.sk, určite zaregistroval, že Slováci súťažili veľmi úspešne na svetových hrách policajtov a požiarníkov, ktoré sa uskutočnili v Los Angeles. Aktuálne mám na telefónnej linke jedného z úspešných súťažiacich, ktorý sa volá Marcel Vasilenko. Marcel, ahoj. Ahoj, Igor. Zdravím ťa. No, ty si súťažil, prezradím o tebe, v dvoch disciplínach, v tlaku ľahu na rovnej lavičke. Ak si dobre spomínam, v kategórii do 93 kg, kde si skončil na 3. mieste. A v silovom trojboji, ktorý pozostal z tlaku a z mŕtvého ťahu, si obsadil miesto druhé. Dobre si pamätám. Áno, presne tak to bolo, ako hovoríš. Poďme o tom hovoriť, o tej súťaži, ako to vlastne tam vyzeralo, kvôli tomu, že ja mám nejaké informácie od Miloša Dolanského, ktorý súťažil v kategórii kulturistika, ale o silovom trojbi v podstate neviem nič. Takže ako prebiehala súťaž v Los Angeles? Súťaž bola zorganizovaná na vysokej úrovni, čo sa týka, už v minulosti som bol účastníkom na nejakých tých silových trojbojárskych súťaží. A hneď už na úvod, keď sme tam došli, všetko, dá sa povedať, registrácia bola pripravená, celý ten prebeh, ako váženie a celé zahájenie tej súťaži bola také na vyššej úrovni, čo sa týka organizácií a hlavne veľmi taký kamarátsky prístup, až kolegiálny, dá sa povedať, čo na iných súťažach sa nestretávame. Hej, že proste bol to taký dobrý zážitok zo samostatnej súťaže, ako aj potom, že čo sa týka gratulácií a nejakých takých spoločných výmenných pozdravov a tak. Čo sa týka výsledkov v tom tlaku na lavičke, viac menej moja taká silná parketa bola ten dvojboj, aj tam som si aj veril, lebo ten benchar nie som tlakár, nejak tak veľmi, po mŕtvom ťahu je to trošku lepšie. No takže ten tlak bol, pozostal vlastne ako čo sa týka ako prvá súťaž, mal som tam šiestich pretekárov, kde už pri vlastne som ani neviem, že by som nejaké umiestnenie mohol chytiť, lebo boli fakt, čo sa týka tých základných pokusov, celkom dobre. Len my tam vlastne s tým základom 140 kg som vlastne dal ten základ. Potom ďalší pokus 150 kg technicky mi rozhodca neuznal, hej, čo sa týka pravidel, on vytlačil. No ale po tom celkovom hodnotení dá sa povedať, že tretie miesto mi vyšlo. Mm-hmm. Takže potom teoreticky už som bol spokojný, že bola tá aspoň tá prvá medaila, hej, čo sa týka. Takže asi tak, viac menej v tom dvojboji. Ani teoreticky, keď už som mal tú medailu, ani som veľmi nejako neišiel veľmi na teba, lebo bál som sa, čo sa týka, mal som ešte nejaký úraz predtým, z tlaku v ramene bolesti, čiže som vlastne vynechal nejaký veľký ten výkon, lebo tam na prvé miesto to nebolo, tam nejakých 20 kg, 25 kg tuším ten, čo zvíťazil. No v tom dvojboji vlastne bola prestávka, mala byť 2 dni, bol, nakoniec to bolo 1 deň, takže trošku unáva všetko. Už tým letom som mal som spúdol nejakých 5 kg, čiže už pri tom dvojboji, pri tom tlaku som dal základný pokus, len potom som dostal strašne krče. Ďalších pokusov krče na triceps, čiže mi to nejak znemožňovalo, dal som potom už vyššiu váhu, aby som proste som sledoval si superoch, len tam už potom som ju nezdolal. Pri mŕtvom ťahu zase už tam bol opak, tam som mal medzi najlepšie mŕtve ťahy, kde 240 som mal zapísaných a predo mnou mal tuším 250. Chcel som urobiť svetový rekord, čo sa týka mŕtvého ťahu. Tu išlo som 255,
ale už ak bola hore činka, bola ostrá, tak mi otrhlo mozol na ruke a mi vypadla. Takže nebolo to veľmi ani ťažké, len proste neudržal som ju, tak mi vypadla mi. A sa mi to nepodarilo. Čiže v konečnom dôsledku to druhé miesto už som si vlastne sledoval a prvé ušlo, možno na budúce. Možno na budúce. Ak si dobre spomínam, boli to tvoje prvé svetové hry policajtov a požiarníkov. Aká bola reakcia iných delegácií, kvôli tomu, že počul som od pána Varcholu, že dostali ste údajne aj pozvanie niekde do Číny, je to pravda? No, my sme už samostatne sme tam prišli. Jak hovorím, ten úvod bol veľmi dobré dojmy, zanechali. Boli tam predstavitelia čínskej, dá sa povedať, policii, alebo funkcionári, kde veľmi ohlasami nás privítali, aj jak Slovensko. Proste vymenili sme si tam nejaké suveníry naše a vlastne, dá sa povedať, že takou komunikáciou vlastne boli aj pozvaní, hej, že boli privítali, že by sme do budúcnosti, čiže to 2 roky, by sme to tam chceli navštíviť, hej, takže dúfam, že to je to ďaleko, ale dá sa povedať, že by sme chceli, uvidíme. Cesta do Los Angeles je ďaleká, finančne náročná. Ako to bolo s nejakou finančnou podporou od vás? Ty pôsobíš v Prešove, to znamená, že ano. Od prešovskej polície, keď to tak môžem povedať. Tak, presne. Čo sa týka tej podpory, hovorím, je to tak, no... Ja som menej taký, že som to usatoril. Veľmi, taká väčšia podpora bola osoby alebo ľudia blízke, hej, čo sa týka, ktoré dobre poznáme a viac menej celé to financovanie som si hradil sám, hej. Čiže viac menej, ja som s Pavlom Varcholom asi pred pol roka sme sa dali dokopy, vlastne sa registrujeme už roky, hej, ako aj poznáme, len proste ja som nebol na tom podujatí ešte, takže sme sa spojili, že on už to poznal, takže viac menej povedal, že išiel by, keby som išiel, zrali do kopy a vlastne taký to bol boj za ten pol rok, ja sa povedal, že naškoliť to a nejak súhľadiť ten tréning a financie a či by to nakoniec vyšlo, hej, takže tam boli, aspoň ja som tam bol, hovorím. No, ja sa veľmi teším, že to dopadlo veľmi dobre, kvôli tomu, že ty spolupracuješ s Izlabom, ty si členom Izlab streamu. To znamená, že mal som úprimnú radosť, že sa zadarilo, že tá cesta do Los Angeles, do Spojených štátov sa vyplatila. No ja verím, že za 2 roky nazbieraš peniaze, možno niekto z vedúcich funkcionárov zaregistruje tvoj výsledok a povie si, Marcel Vasilenko nám robí dobrú reklamu, tak prispieme mu na cestu, no a budeš súťažiť aj za 2 roky. To, možno. Zopakujem, Marcel získal 2. miesto v silovom dvojboji a 3. miesto v tlaku ľahu na rovnej lavičke. Ešte raz gratulujem, teším sa z tvojho výsledku. Ďakujem. No a do počutia, dovidenia.